Konečne sobota. Konečne je tu opäť sobota a s ním aj Tomáš Sobota a jeho podcast, ktorý sa týka Banskej Bystrice a tém nášho mesta. Snažím sa pozývať si hostí a hostky z rôznych oblastí. Dneska mám zaujímavú hostku, ktorá pracuje s ľuďmi bez domova. Má s tým dlhoročné skúsenosti práve v našom meste, takže je to zaujímavé. A je to Martina Chmelanová. Ďakujem za pozvanie. Vítaj. Zdravím všetkých. Vítaj. Ja ťa poznám vlastne z tých stretnutí cez Centrum komunitného organizovania, ktoré sa venovali vlastne ľuďom bez domova a snažia sa zaoberať témou nízkoprahového zariadenia, ktoré v Banskej Bystrici chýba. Áno. Už roky. Už roky. Takže odtiaľ sa poznáme. Čomu ty sa vlastne všetkému venuješ? Tak okrem komunity, kde som vlastne už 5 rokov, som aj teda študentka Akadémie umení tu v Banskej Bystrici, študujem herectvo, popri tom hostujem divadlo Jozefa Gregora Tajovského, takže ak by som to tak mohla povedať, skôr som herečka a popri tom sa venujem vlastne našim priateľom bez domova. Čiže čo ťa živí? Dá sa tak povedať, že to herectvo. A dúfam, že aj v budúcnosti bude. No, držím ti v tom palce. Ďakujem. Ako sa dnes pracuje s ľuďmi bez domova v našom meste? My sa s nimi stretávame každý štvrtok v kostole svätej Alžbety. A ako sa s nimi pracuje? No, my asi skôr s nimi nepracujeme, ale vytvárame s nimi vzťah. Budujeme s nimi vzťah. O tom je vlastne naša komunita, že vytvárame s nimi rodinu a priateľstvo, snažíme sa im dať hodnotu, snažíme sa ich pochopiť, prijať takých, akí sú, napriek tomu, že častokrát prídu aj v zlom stave k nám na komunitu, ale chceme byť im na blízku práve v tej ich temnote. Čiže vy im dávate takéto ľudské teplo, hej? Tak tú potrebu blízkosti. Ako niekto povie, že rozdávame chlebíky a čaj, ale to úplne nie je pravda, lebo čo komu pomôže jeden chleba a čaj, káva. Hej, že vlastne s tým chlebíkom ide aj niečo úplne iné. Áno, ide práve to, že my toho človeka vypočujeme. My mu dáme ten chleba, ale v prvom rade nám ide o to, aby sme sa s ním porozprávali a dostali z neho nejaké možno aj emócie, aby nám porozprával to, ako sa mal za ten týždeň, čo sme sa nevideli. Táto epizóda tak voľne možno nadväzuje na 6. epizódu, kde som sa zhováral s Radom Bujdošom, to je farár z Riečky, ktorý je riaditeľom diecéznej katolíckej charity. A tiež teda veľa hovoril o tom, akým spôsobom pomáhajú ľuďom bez domova. My vieme dneska, koľko ich je vlastne v našom meste, lebo registrovaných oficiálne je 1850, čo je akože dosť vysoké číslo. O tomto čísle viem, ale my, čo sme v komunite, tak poznáme takých naozaj, že čo sú bez domova, že by som povedala, že naozaj tento človek prespáva každý jeden deň. Aj v týchto mrazoch von, tak je ich okolo 30, možno 25. A to vieme len my o nich, ako komunita. Koľko ich je viac, tak to naozaj nevieme. Lebo nie všetci chodia samozrejme na to komunitu. Áno, nie každý proste príde a áno. Nie každý je možno otvorený aj tej pomoci, hej. To asi tiež nie je také úplne samozrejme, že každému sa dá jednoducho pomôcť. On tiež musí ten človek asi byť v takom nastavení, že dokáže tú pomoc prijímať. Čo to znamená nízkoprahové zariadenie? Že nízky prach znamená, že akože čo? Otvorené dvere a môžem vojsť? Že keď to tak akože obrazne... Áno, presne. Je to zariadenie, ktoré poskytuje nocľah pre týchto ľudí, pre tú zraniteľnú skupinu, ale s tým, že tam nie sú až také prísne pravidlá. Tí ľudia tam môžu prespať, dostanú nejaké jedlo možno, môžu tam vykonať základné hygienické potreby, ďalej môžu tam nájsť nejakú odbornú pomoc, ošetria ich tam, ale nie sú tam až také prísne pravidlá. A to jedno pravidlo, čo si myslím, že je dôležité, že tí ľudia tam môžu ísť aj bez toho, aby boli triezvi. Čiže môžu tam ísť aj v tej svojej hladinke, ktorú si udržujú, nakoľko ten život na tej ulici naozaj nie je ľahký, veď vieme. Nie je ľahký a veľakrát je zima a však nenadarmo sa hovorí, že tekutý sveter, hej? Áno. Presne tak a týmto ľuďom to pomáha vlastne prežiť.
V Banskej Bystrici teda nemáme nízkoprahové zariadenie také, ako by bolo potrebné. Nemáme. Máš nejaké skúsenosti s nízkoprahovými zariadeniami z iných miest? Áno, mám dokonca aj kamarátku, ktorá tam slúži už niekoľko rokov pravidelne, takže som s ňou aj v kontakte a rozprávame sa o tom veľa. A práve v Depole v Bratislave, kde to funguje naozaj už pred rokom 2010 to bolo niekedy založené. Priznám sa, že neviem presne kedy, ale naozaj roky to funguje a tí ľudia tam chodia prespávať a našli tam svoje útočisko. Čiže ja si myslím, že ten problém je niekde inde a nie v tom, že my nevieme tu v Banskej Bystrici zariadiť, aby bol nízkoprach. No, ten bratislavský Depol je taký legendárny. Áno. To je najväčšia nízkoprahová nocľaháreň v Európe, tuším. V Európe dokonca. No, ja si pamätám tie zábery v telke, som to videl, proste, že koľko je tam tých postelí, no. Klobúk dole, hej, tam vlastne pár nadšencov to robí, ale to sú myslím ľudia od Vincentínov, od Vincentínskeho Oni sú tak nejako spojení, áno. Tam majú dom svätej Luizy, aj ošetrujú ich a naozaj aj väčšinou tam inak slúžia, alebo teda dobrovoľníčia študenti a oni vlastne si takto nachádzajú vzťah k tým ľuďom bez domova, takže to je veľmi, veľmi pekné a inšpirujúce. To by bolo podľa mňa hodnotné aj pre naše mesto, alebo prínosné pre naše mesto. No určite. Podľa mňa každé väčšie mesto by malo mať na toto nejaký systém proste, ako sa bude s týmito ľuďmi, nechcem povedať, že vysporadúvať, ale aký im poskytne vlastne servis. Áno. Tak by som to povedal. Čiže to je služba, tak ako každá iná služba. Minulý rok, držím v ruke, vydali ste v spolupráci s mestom a ďalšími organizáciami dva také letáčiky. Jeden je, že ako pristupovať k žobrajúcim. Áno. Ja poviem za seba, že ja teda v kostole dám do pokladničky pre núdznych. Hej. Snažím sa vyhýbať už tomu, aby som im priamo dával peniaze. Keď ma oslovia, tak im poviem, viete čo, ja som to tam dal do tej pokladničky a dajú vám polievku na charite. Druhý letáčik, nenecháme ich zamrznúť, manuál pre ľudí, ktorí chcú pomôcť ľuďom bez domova. Prečo ste tieto letáky vydali? Čo vás k tomu motivovalo? Tak je to teda v spolupráci s Centrum komunitného organizovania. Ono vlastne už vznikli naozaj, že dávnejšie, neviem presne kedy. Vlastne chceli sme možno aj takú osvetu robiť tu v Banskej Bystrici, ako sa skutočne postarať o tých ľudí, lebo myslím, že je to dôležité, aby sme boli aj my v rámci tohto vzdelaní, aby sme im viac neškodili, ako pomáhali. Čiže to je dôležité, lebo naozaj, keď dáme tomu človeku, je to 1 euro, alebo 2 euro, alebo 5 euro, ktorý od nás pýta tie peniaze, tak väčšinou ide a kúpi si za to alkohol. Nie všetci, povedzme si na rovinu, sú možno takí, že si idú kúpiť to jedlo. A preto je lepšie naozaj podporovať možno tieto organizácie, alebo aj našu komunitu, alebo aj iné zariadenia, ktoré pomáhajú týmto ľuďom. A tam je tá konkrétna pomoc. Oni naozaj potrebujú tú blízkosť, to jedlo, to zahriatie a hlavne teda ten domov, ktorý nemajú. Áno. Veľmi praktické. Pozerám na tie letáky, vlastne na zadnej strane je, že kde teda môžeme podporiť žobrajúcich a akým spôsobom a ako sa postarať o ľudí bez domova. Dokonca však sú tu aj telefónne čísla, je tu webová adresa, je tu dokonca tvoj mail, hej, priamo, takže ako ty si to asi taký kontaktný človek od komunity San Egidio. Konečne sobota. Za ten čas, čo sa tomu venuješ, tak iste si stretla veľa takých prípadov bezdomovcov a možno ťa niektorí oslovili viac niečím, možno máš nejaké zážitky, ktoré na teba viac zapôsobili a zanechali v tebe nejaký dojem. Vedela by si o tom porozprávať? Pamätám si to presne, bolo to niekedy v októbri 2024, kedy nám zbili jedného priateľa, Janka. Jednoducho vyčíňal tu v Bystrici nejaký gang, ktorý takto sa zabával tým, že bil týchto bezbranných ľudí. A práve toto sa stalo tomuto Jankovi. Viem, že som vtedy išla zo školy, mal som tedy naozaj taký dosť nabitý deň a že som bola aj taká unavená. Išla som vtedy do kostola, cez námestie,
pozerám, že na lavičke sedia naši priatelia, jeho brat Janko Upali, ktorý už nie je medzi nami, Marcel, taký náš priateľ. A vidím tam ešte jedného človeka a nevedela som ho spoznať, lebo bol naozaj taký celý zakrvavený, zbitý. Až keď som potom prišla bližšie, som zistila, že to je teda Janko. Tak som sa spýtala, čo sa stalo, oni mi to povedali, tak som bola z toho úplne zhrozená a aj som akože začala aj plakať a oni mi vravili, a to nič, on bude v poriadku. Ale vravím si, že no tak toto nebude asi v poriadku, lebo môže mať krvácanie a tak ďalej. Tak sme spoločne ho začali presviečať, že by mal ísť teda ku doktorovi alebo teda na urgent, pretože to nie je úplne v poriadku, keď ho niekto takto zbije. Lenže tí ľudia častokrát majú naštrbené to sebavedomie tak, že oni nechcú prijať ani tú pomoc, alebo že si myslia, že sú nehodní tej pomoci. A to ma akože naozaj fascinuje za každým, keď od nich počúvam, že to je jedno, ja to zvládnem, už aj horšie bolo, ale tu som videla, že je to naozaj zle, tak naveľa sme ho teda presvedčili. Išli sme teda na taxíku do Rooseveltovej nemocnice, oni mu spravili všetky potrebné vyšetrenia, dokonca boli aj veľmi milí na tom urgente, naozaj boli ochotní, dali mu lieky. Teda tento človek prešiel rok, sa postupne dal dokopy, išiel na charitu, kde ho prijali, Ľubka Šáliová, teda pán Bujdoš, úplne inak vyzerá ten človek, vyliečil sa, nabral takú sebahodnotu, možno aj tak cez to celé pochopil, že je niekým a že patrí do tejto spoločnosti. Takže to je pre mňa také svedectvo toho, že my keď tým ľuďom naozaj venujeme tú pozornosť a že im dokážeme, že stojí za to, aby bojovali ešte ďalej, tak oni naberú tú silu a dôkazom je teda tento Janko. Aj teraz bol na obede usmievavý a vyzeral úplne inak ten človek ako pred, už je to rok a pol. Skoro. Teraz na obede myslíš teda cez sviatky, hej? Ste pripravili pre týchto ľudí vianočný obed. Áno. To je vlastne takým špecifikom našej komunity, že po 70 krajinách sveta, ako je Ukrajina, Rím, Paríž, Praha samozrejme, Nemecko, sa koná vianočný obed s týmito ľuďmi. Ideálne presne 25.12., lebo vtedy sa stretáva rodina a vtedy sú Vianoce. No a áno, mali sme takýto obed aj teraz tu v Banskej Bystrici už v poradí 9. obed. No, takže komunita je od roku 2016 vlastne tu v Bystrici. Aká je teda spolupráca s mestom Banská Bystrica? Vidíš tam, predpokladám, dosť veľký potenciál, že by sa to dalo rozvinúť asi. Tak my by sme boli veľmi radi, keby sme boli vzájomne možno voči sebe, alebo mali vzájomne voči sebe väčšiu dôveru. Hlavne, keby nás mesto niekedy akože možno viac aj počúvalo. Lebo my napríklad nie sme politická organizácia, že my naozaj nehráme žiadnu politickú hru a niekedy mám pocit, že voči nám sa hrá tá politická hra a zároveň je nám to aj ľúto. No to je mne ľúto, ja som však samozrejme aj na zastupiteľstve postrehol všetky tie vaše príspevky, alebo teda príspevky od Centra komunitného organizovania, kedy naozaj sa tá téma nízkoprahového zariadenia minulý rok riešila veľmi aktívne. Nie celkom rozumiem tomu, že prečo vlastne mesto sa správa k tomu tak macožsky, pretože ja si myslím, že náklady na takéto zariadenie by vôbec nemuseli byť vysoké. Práve, že máme aj prísľub z Depolu z Bratislavy od Jozefa Kákoša, že by prišiel, keby sme zohnali nejaký teda ten priestor, takže by to prišiel otvoriť, pomohol by nám s tým, aby to začalo fungovať tu v Bystrici. Čiže vlastne máme na to nejaký know-how, ale naša ochota tu zo strany možno mesta je veľmi potrebná, tá spolupráca. No. Áno, túto iniciatívu samozrejme viem o nej. Boli sme dokonca nejaké priestory aj obhliadať, áno, to si pamätám. Aj ja. Ale zatiaľ je to teda bez výsledku. Dokonca mám v mailoch aj nejaké podklady a požiadavky na takéto zariadenie práve od pána Kákoša, takže ako architekt viem, že čo asi takéto zariadenie by potrebovalo. No, o to menej rozumiem tomu, že prečo sa to vlastne nedá. Hej? A pritom ide naozaj nie, že o stovky ľudí, o 1000 ľudí. Ide o možno 30 ľudí, 40 cca tu v Banskej Bystrici, ktorí
potrebujú znížiť ten prach, ako sme to vraveli, a potrebujú cez akože prejsť, aby mohli sa dostať do toho systému sociálnej pomoci. A dostať vlastne ako keby základnú službu. Teraz mi tak napadá, že to číslo 1850 je k tým nejakým praktickým 30 až 50, povedzme, hej, dosť závratné. Možno by stálo za to pozrieť sa do tej evidencie, že či vlastne tí ľudia ešte sú na území nášho mesta. Hej, lebo my vlastne ako poslanci vo volebnom obvode dostávame peniaze do výboru mestskej časti, 2 eurá na obyvateľa, a tým, že ľudia bez domova sú registrovaní, vlastne majú ako keby adresu, majú svoj pobyt na mestskom úrade, tak my na týchto ľudí dostávame peniaze. Hej, a teraz je otázka, že teda či dostávame peniaze na adekvátny počet osôb, hej, lebo ako ja nehovorím, že dobre, tak keď ich je 1850, tak možno tých 1800 niekde v meste je, ale myslím si, že taký počet by bolo aj viac vidno. Neviem, Neviem, tak nechcem to spochybniť. Neviem, akože obyvatelia možno v Bystrici by vedeli povedať, že stále vidia tých istých. Koľko ľudí mi ma aj stretáva, povie, že ja poznám, že to je Ľubko, a ja ho poznám, že to je Marcelo, ja poznám, že to je Janko, že vedia o nich, ktorí sú stále na ulici, že ja si myslím, že Banskobystričania, ktorí sa zaujímajú a chodia s otvorenými očami, poznajú tých svojich, ktorí sú naozaj pod tými hviezdami, ako sa vraví. Ja. No nič, to bolo len také zamyslenie, že teda či je tá pomoc dostatočná a či je dostatočne adresná. Hej. Na toto sa pýtam, lebo pán riaditeľ Charity Bujdoš tiež mi spomínal, že začiatkom tohto roka 2026 narastú zase vstupy. Takže pre nich bude tiež o mnoho ťažšie vlastne zabezpečiť aj tú materiálnu pomoc, aj trebárs to jedlo. Takže tie vyhliadky nie sú ružové, poviem to tak. Hej. No napriek tomu mali by sme asi zostať proste verní tým ideálom, že vy viete, ako pomáhať a vy chcete pomáhať. A myslím si, že mesto by práve malo podať pomocnú ruku. Hej? A tam podľa môjho názoru by vznikla taká úžasná synergia, že skutočne tí ľudia by dostali inú pomoc. A ja len doplním, že by sme to mohli potiahnuť potom aj ďalej. Na Housing First napríklad. Program, ktorý existuje už 30 rokov. A presne, vo svete vlastne, nie? Presne k tomu som sa chcel prepracovať, že vlastne existujú programy, ako týmto ľuďom dať bývanie. A sú to programy, ktoré sú založené na tom, že to bývanie považujú za najdôležitejšie. Hej? Neviem, že čo ty vieš o týchto programoch a o ich implementácii v iných krajinách? V iných krajinách to nie som až taký odborník, ale viem, že na Slovensku to funguje v Nitre, v Bratislave, v Rožňave. Pavol Šinko, bol aj taký rozhovor na Postoji, kedysi ešte s ním, že naozaj to funguje na Slovensku a dokážu ľudí vyťahnuť z tej ulice, pretože im ponúknú to bývanie, ten byt. Povedz, ako to funguje, aby to poslucháč vedel, že o čo ide. Je to tak, že vlastne táto organizácia zbiera ľudí, ktorí sú ochotní dať do podnájmu svoj byt za prístupnú cenu pre obe strany. No a tá organizácia teda nájde ľudí bezdomová, ktorí sú tam už možno viac ako 10 rokov a o ktorých vedia, že lebo oni ich majú vytipovaných a o ktorých vedia, že áno, že tento človek má potenciál rásť. Tak ich vlastne im ponúknú toto bývanie, oni tam bývajú, je to taký začiatok, štart. Oni im nejaký čas trebárs dokážu dotovať aj to nájomné. Presne, to je kým dôležité. Si nájdu robotu. No a keď on si nájde prácu, tak on vlastne dokáže potom splácať to sám. Splácať to sám a tým pádom sa vlastne ako keby etabluje späť v podstate na nejaký ten, nazvem to teraz tak hnusne, že spoločenský status, hej, ale jednoducho ako zaradí sa do pracovného procesu. Áno. Tak. A tá úspešnosť je 90%. 90%. Áno. To znamená, že napríklad z 10 ľudí bez domova 8 sa postavia na nohy a idú ďalej. Lebo najväčší problém je to vlastne, keď ten človek ostane na tej ulici viac rokov, že ide ako keby, ide to, tie roky idú, čiže on sa aj 10 rokov dostáva do toho normálneho života v úvodzovkách, hej, alebo teda do toho rytmu, toho bežného života, no.
Tak to normálne začínam rozmýšľať. V Banskej Bystrici je táto organizácia pôsobí v Banskej Bystrici? Nie. Mhm. Máme charitu. A dalo by sa to zabezpečiť, aby tu pôsobila? Ja si myslím, že určite však, keď je v Bratislave, nie? Tak asi aj. No tak asi hej. Tak máme tu najmä ako v Bratislave, tak hádam aj toto, aby sme zvládli. To znie veľmi zaujímavé. No tak dobre, Alebo ale a v Rožňave, keď je? No v Rožňave je. No ale Bratislava má napríklad aj tú mestskú nájomnú agentúru, ktorá začala vlastne fungovať od minulého roka a vlastne funguje tak, že ja ako vlastník bytu poskytnem tento byt agentúre a agentúra sama prideľuje vlastne to bývanie ako keby záujemcom o nájom. Takže ja som vlastne zbavený starostí, povedzme, že príjmem to, že môj nejaký pasívny príjem z toho bytu bude nižší, ale zároveň teda podporujem nejaký ten bytový fond v meste. Veľmi sa mi to páči. No a tento Housing First je vlastne program, ktorý robí niečo podobné, ale špecializuje sa na ľudí bez domova, ktorí sú vyslovene vytipovaní, tí, ktorí majú šancu cez tento program sa áno, ale samozrejme je tam nejaká vrátiť. asistencia tých odborníkov, čiže im za nimi chodia, pomáhajú im aj psychologicky, čiže tí ľudia vlastne naozaj dostávajú plnú podporu. Istý čas. Veľmi podľa mňa pozitívne. Toto by sme mali rozvinúť. Určite. Ja poznám minimálne 5, ktorí by vlastne úplne v pohode zapadali do nejakých tých tabuliek možno toho, že ako dostať to bývanie a postaviť sa na nohy z našej komunity. Možno by to bolo tak, môžeme snívať, že z našej komunity prejdú vlastne do toho nízkoprahového bývania a potom ich zoberme na to Housing First a môžu sa postaviť na nohy. Čiže takáto je asi schéma, ako by to malo fungovať? To neviem. To nevieš, ne? To len ja tak si predstavujem možno. Alebo čo viem napríklad, čo funguje v Taliansku. Že oni vlastne tiež ponúkajú takto byty ľuďom a práve naša komunita to robí, lebo tam ich je samozrejme viac v tom Ríme. Tých ľudí, čo chodia do komunity a oni ponúkajú svoje vlastné byty dokonca týmto ľuďom. A strážia ich, pomáhajú im. A ako sa prosím ťa volá tá organizácia, ktorá funguje v Rožňave? Je to tiež Housing First, ale neviem presne, že viem, že má to na starosti, alebo vedúci toho je Pavol Šinko. Myslím, ak si dobre spomínam, na jednom z tých stretnutí v Centre komunitného organizovania bola prítomná online aj nejaká pani, ktorá toto rieši niekde, ale nespomínam si na meno teraz. To nie. No dobre, však to si už pošleme mailom. Hej. Dobre, ďakujem za cenné postrehy. Konečne sobota. Na záver každej z epizód kladiem teda štandardné rovnaké otázky každému hostiu alebo hostke. Vegetarián alebo mäsožrút? Mám také obdobie, kedy som mäsožrút a kedy som vegetarián, ale teraz som mäsožrút. No, lebo boli Vianoce. No aj Vianoce a tak aj. No. Obľúbená kniha alebo film, herec alebo herečka? Obľúbená herečka Zita Furková. Kniha Svet včerajška Štefan Zweig. A film ešte? Nemusíš, len ak chceš. Ja som tak len akože niekto povie herečku, niekto povie knihu. Niekto film, to je jedno. Tak to stačí. A tak možno taká tá pomoc sociálna, minule bolo v telke nedávno, že Nedotknuteľný. Áno, to je krásny film. To je krásny film. To odporúčam všetkým. Si rodačka z Banskej Bystrice? Nie. Ja som z Liptova. Konkrétne z Liptovskej osady. A ako dlho si v Banskej Bystrici? Tuším, že od roku 2015-2016. Ja som tu študovala konzervatórium a potom som bola 2 roky v Prahe a potom som sa zase vrátila sem do Bystrice. No. A v akej oblasti je v Banskej Bystrici podľa teba priestor na rozvoj? Tak určite v tej sociálnej oblasti. To ja vnímam veľmi, že by sme boli naozaj radi, keby sa niečo pohlo. Už len keby sa možno začalo viac hovoriť o tom nízkoprahu, to by bolo úplne úžasné. Ale určite aj v kultúre, lebo chýba tu podľa mňa nejaké divadlo ešte. Jedno, minimálne. Nemáme činoherné divadlo v Bystrici, ale máme činohernú školu.
To je zaujímavé, nie? Tak to Mestské divadlo začalo vznikať. To je super iniciatíva. Tak verím, Pán že... Benčík tiež teda je môj respondent v jednej z epizód. Ale dobre, dobrý postreh, že možno, že ešte aj ďalšie by sme zniesli. Máme tu kultúrny dom, krásny, tak verím, že... No, tak ja verím, že sa podarí ten kultúrny dom jedného dňa proste obnoviť, vrátiť mu život a potom si myslím, že keď budú priestory a podmienky, tak možno, že vznikne ďalší súbor. Ktoré, alebo kde je podľa teba najkrajšie miesto v Banskej Bystrici? Kde sa tak dobre cítiš? Ja som dlhé roky bývala v Sásovej, aj na Magurskej, aj na Strmej a musím povedať, že Sásovské lúky sú pre mňa naozaj krásnym miestom, kde tráviť čas, kde chodiť behať, alebo len tak po robote, po škole výjsť a prechádzať sa. A vždy tam človek môže objaviť niečo nové. To je pre mňa veľmi zaujímavé. Krásne. Ale ja som ako veľká milovníčka prírody aj na tom Liptove, hej. Čiže, no, tak ťažko si nájsť také svoje miesta, ale na Liptove mám, ale našla som si aj tu v Banskej Bystrici, takže to je dobre. Hej, to chápem, no tak ten Liptov, to je tiež taký klenot vlastne. Čo sa týka krajinného obrazu. Ďakujem ti za tvoju spoveď. Chcem ti popriať všetko dobré, veľa síl, veľa zdravia, aby si vládala robiť všetko, čo máš rada. A ďakujem, že si prijala pozvanie do môjho podcastu. Ďakujem aj ja za pozvanie a tiež želám všetko dobré aj našim poslucháčom. Sobota vám praje pekný víkend. Konečne sobota.